tu v krabiciach. Takže poďme dneska ozdobovať strom. Alebo skôr by som povedala, toto není ani strom. Toto je že stromčúrik. Taký malý. Ako brúško. Tak stále ho mám. Bábo je v pohode, tam si chilluje. Dneska nemám ani myhalnice, nemám ani nechty, nemám ani vlasy, že parochňu a nemám ani copiky. Príroda deva sa zo mňa stala na chvíľu. Že ako dinosaurus, ako sa má? Prečo mi hovoríš, že ako dinosaurus? Ne. Lebo ja som povedala, že sa ma pýtali, že čo čakáme a ja, že furt sa ma pýtate, či čakáme dievčatku alebo chlapca, že dinosaura čakáme. No? Dobre sa má. Takto si bola úplne nádherná, buď takto častejšie, ale si krásna aj s myhalnicami. No, potrebujem sérum na myhalnice, lebo nemala som dole myhalnice 10 rokov asi. Takto, že na dlhšiu dobu. Dokonca poviem takto na dovolenku. Chápejte to. To mi príde až neuveriteľné. Není stream, kde by sa každý nepýtal na babo. The main character je teraz babo. Takže no, ideme na čo teraz? Čo ideme, na koláče alebo ideme ozdobovať strom? Keď si odličená, vyzeráš inak. Ja nejsom iba odličená, ja nemám myhalnice. 10 rokov som nosila 3D alebo 5D alebo 8D myhalnice. Teraz nemám nič, to je preto vyzerám, keď nemám 12.